Ešte to je mlado, puch!
Ďurko? No, dnes. Bebe tu. Ja. No, vyber si aj ty. No, ktorá bude? Moja krstná mama bude Zuzka Jandríková. Ej, vy so to rúbe. Teraz prostátu. A čo som ja predpovieda, že ja budem vodu piť na šok?
Pravda, pravda. A čiste priezva. Urban, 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 k motor prišol, že by si mu oradišol, a ty si sa ta dohoral, keď ťa pán Božtík povolal. Fajka žačko na kozube, kto si Urbančík fajčiť im bude, oj, oj, oj. Vraj fajčiť, komu by som ju darmovala v tejto drážave, budem mu ju fajčiť, samičička, sama jaj. Motoraj, nebojaj. Akože ty budeš vrediť, ty má Maďari, keď ti archaniel zatrúbi, dere Urbán, dere. A ty nebudeš vedieť ti Maďaru. Možná, ale politiku mi sem neinvítujte, radšej o tomto kajavnom údiku spievajte ja. Urbán, Urbán, aký si ty? Ktože mne tu dieru zatára, jaj, ale nie tu, čo sa všetké ľudia nás dajú. Ale rúbičské sa ty ksi poza húni si ťahajú. Jaj, kmotra, ver som sa naľakala, že ste osprostili. Iba že ste to všetko napravili a na pravú mieru obrátili. Urbán, a čo ty tu hlíviš ako tak v opore? No hor sa dobrotám, jaj!